Nerejda, nymfa! Áno, senora? Choď do obchodu a dones mi fľašu šampanského. A ty, nymfa, bež hore. A povedz Pandore, že tu na ňu čakám. A že ideme von. Senora, nemyslím si, že bude chcieť. Platím ti, Varis, za to, aby si myslela? Nie, ja len, že sa dnes zase zobudila z jednou z tých tvojich nálad a nechce nikoho vidieť. Povedz jej, nech i hneď ide dole. Áno. Princezná sa ráčila ukázať. Kam si sa vybrala? Pandora, rozprávam sa s tebou. Pandora, Emília! Sopľaňa drza. Jedného dňa mi s ňou určite dôjde trpezlivosť. Zase nikto nedal najesť tomu idiotskému, senilnému starcovi tam hore. Hrozné. Ty sa chceš naozaj presťahovať späť do domu Villanuevovcov? Čo si sa zbláznila, Eva? Ten dom patrí dcére, zdedila ho. Ale tam býva žena, ktorá ti zničila celý život. Tak sa odsťahuje. Ja sa Olympie Merkuriovej nebojím. Pre pána z toho bude vojna. Ona to nespraví. Ako ju poznám, ona tam zostane za každú cenu. Mne ide iba o to, aby rešpektovali práva mojej céry. Ja s ňou nechcem bojovať. Je taká rozkošná. Ale je hrozne tučná. No uznaj. Ako si takto nájde priateľa? Veď je to hrozné. Ako to, že zrušili let do Caracasu? Slečna, to nie je možné. Mrzí ma to, pane. Lietadlo má problém s jedným z motorov. Ale to ma nezaujíma. Mám po obede veľmi dôležité stretnutie. Neviem vám pomôcť. Musíte počkať do zajtra. Nie. Chcem hovoriť s vašim šéfom. Musí sa nájsť nejaké riešenie. Alex. Bravo! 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 Nestes, bravo! Vyhráš! Vyhráš! Len pokojne, pomaly, nie, že sa vyčerpáš. A túto stávku vyhrám, nebudem musieť mesiac pracovať. Chystaj sa na prázdniny. Ale nezabudni na tie sľúbené masérky, jasné? Jasné, s tým počítaj, tak bež. Nasleduje ďalšia disciplína a to je skalolezec. Orestes Villanueva je stále na čele. Zdá sa, že opäť víťazí. Som vám to už vravel. Toto je môj pas. Prišiel som sem len na kurz a dnes sa musím vrátiť. Áno? A čo majú znamenať tie zbrane? Tu máte faktúru za nákup. Len si to overte, všetko je legálne. Ale chceli ste si ich vziať do lietadla. Samozrejme, že by som si ich nevzal. Tá taška mala ísť so zvyškom batožín. A ospravedlníte ma, chcem sa vrátiť do hotela. To nepôjde. Ste zatknutí, kým ambasáda situáciu nevyjasní. Ja zatknutý? Haha, no výborne. To je naozaj fantastické. A poviete mi, ku ktorému svetému sa mám modliť, aby som odtiaľ vypadol? Svätý Anton je najlepší. Je to patron, ktorý dokáže aj nemožné. Nezabudni sa k nemu modliť, Eva. Rúti sa na teba hurikán. Nie, nezabudnem moja. Počuj, dcerenka. Zbal si svoje veci, o 3 dní sa po teba vrátim. Už nikdy sa nerozlúčime. Budem na teba čakať. A ďakujem za ten dar, mami. Ďakujem. Ďakujem. Nie, toto je tvoj dar. Ľalia, ktorú mi raz dal tvoj otec. Strieborná ľalia. Ocko, stalo sa ti niečo? Si zranený? Moja. Tá ľalia. Strieborná. Bože, tá strieborná ľalia.
Porezala si sa? Nie, mami. Keď ocko zomieral, jeho posledné slová boli, že povedal mi, že sa porozprávame nie, ale... neskôr, veď na to budeme mať dosť času. Vieš, dcerenka moja, ani na deň som na ňo nezabudla. Keby stál teraz tu predo mnou, hneď by som s ním šla hoci aj na kraj sveta. Moja. Mami. Myslím si, že moja sestra konečne našla šťastie. Nie, teta. Len mi povedala, že stále miluje ocka. Ľúbim ťa. Mami. To prejde len, čo si nájde nejakého poriadneho muža. Pozri, drahá, veď jedine veľká láska dokáže vyliečiť bolesť ukrytú v srdci. Veľká láska. To znie nádherne. Ale nereálne. Poco a poco se me caen los besos en tu piel, mientras que mis manos quieren darnos a querer, y en tu pecho un temblor delata tu intención de caer en la tentación. Zdá sa, že Orestes Villanueva sa aj tento rok stane železným mužom. Vítaj, krása. Ahoj, Lolo. Bravo! Blahoželáme víťazovi. Bude reprezentovať Venezuelu na medzinárodných pretekoch. Orestes Villanueva opäť zvíťazil. Bravo, bravo, bravo! Som veľmi rád, že si to nakoniec rozmyslel. Vary nevie, že som pre svoje deti schopná absolútne všetkého. Nech je šampión! Nech je! Mama! Mamička moja! Mama! Mama! Mami! Moja drahá, toto je jej popol. Dnes večer odcestujeme do Caracasu. Práve volal senior Juan Ángel Villanueva. Oznámila som mu tú smutnú správu. Oci, čo je? Stíš tú hudbu. Komu si volal? Čo ti povedali? Eva zomrela.